Prevencia je veľmi dôležitá kvôli tomu, že má možnosť odhaliť vážnu poruchu skôr, než sa prejaví príznakmi, ktoré pacienta na niečo upozorňujú. A preto je veľmi dobre vedieť niektoré údaje, ako je napríklad výška cukru, výška tukov v krvi a výška krvného tlaku. Pacient nemusí mať žiadne obťaže, napriek tomu tieto hodnoty môžu byť nebezpečné a je dobré riešiť veci včas a nie po infarkte. Motivuje účastníkov k tomu, aby sa zamysleli nad svojím zdravotným stavom, aby si vypočuli názory ľudí, ktorí sa v tom vyznajú, čiže zdravotníkov. A verím tomu, že keď prídu domov, tak budú to mať viacej v pamäti, ako keby to začuli len tak niekde omylom na 3 sekundy.